Čaute, a je to tu. Zajtra máme súťaž a ja sa neviem dočkať. Ako môžete vidieť, tak som pekne umytá a už aj obočko mám spravené, vlásky. A zajtra o 8 stávame, ideme do gympassingu. Bojím sa, som normálne nervózna a dobrú noc, vidíme sa zajtra. Máme tu nachystané veci. Všetko dávam do tejto tašky. Tu mám deku, na ktorú si sadneme, tu mám topánky a je tam aj guma, tuto. Potom tu mám jedny plavky. Potom tu mám tieto plavky, tie mám nové, tie som kúpila z druhej ruky, ale chcela by som si tieto obliecť. Uvidíme. Tu mám jedny malovátka, tu mám vatu to pchať, keď tak prsia, lebo nie všetci sme udarení. Doklady a tak. Tu mám malovátka. Šperky a čapicu na nástrek. Mali všetko, myslím, že som nič nezabudla. Ešte papuče vezmem a župan. OK, papučky, županík a ešte žehličku. Malo by to byť všetko. A Tilka, ahoj Tili, juj. Ten Morgan, je to tu. Je tu deň D. 8 hodín, vlásky umyté a pomaly už budeme aj vyrážať. Už tu mám pobalené všetky možné veci. Taká rýchla vsúka, mám tu ešte kávičku s tým, že dnes teda vodu budem mať nižšie, ale nejak extrémne odvodňovať nebudem, lebo človeku je len zle a nemalo to úplne dobrý mentálny dopad na mňa, takže radšej budem piť. Už došiel aj náš veľký šéf, Detko. Ideme dneska na súťaž, ale Detko s nami nejde žabou. Prečo, Detko? Nevie. No, on nevie, ale ja som ho volala, takže musí vedieť. Ďakujeme. Čauko. Samozrejme. Čauko. Už sedíme v autičku, mamina za volantom z Formule 1 a ideme pre Andrejku. Už ideme smerom Bratislava, celá partia naložená a je tu ticho v aute, nemáme čo robiť, 2-hodinová cesta, takže aspoň trošku pospím a tak. No, ešte sme sa zastavili na benzínke, ideme si kúpiť niečo piť a maminka si ide kúpiť čo? Cigy! Dám si pohúďku. Po 2 kilometroch. Odpočte vľavo na B17 Wienerstraße. No, je asi 11 hodín, prišli sme a nevedeli sme to nájsť, myslím, že to je toto, ale akože, no, nejsme si moc istí. No, našli sme to. It is, a toto neviem, čo znamená. Auf regular ticket for moving with Bigly, to je to, čo znamená. Zistíme a ideme teda na to. Ich habe ein Ticket gekauft. Ja? Auf ein E-Mail oder? Ja, genau. Okay. No, takže už sme tu, Domi nás čaká. Tu je Adrián, jasné, naša úžasná dvojka. No a ideme sa registrovať. Tak. Ich sende mir. Okay. Ich weiß nicht warum. Ja, warte. Ich gehe mit euch mit. Myšľam, že pôjdeme sa tam do tej miestnosti namalovať a asi potrebujeme do backstageu, takže poďme na to. Je 11 hodín, ale chcela by som sa ísť namalovať, lebo keď budem na striekárna, tak to nebude taký super. Dobre, mám to povykladané a môžeme ísť na to. Dáme primer. Bojím sa úplne, strašne dlho som to nerobila. Ale verím, že to bude fajn. Trošku make-upíku. Ako to nejde. Ako to neteče, sa mi to neľúbi. Ďalšia vec, toto natiene, aby mi to lepšie bolo. To ma naučila Andy, najlepšia make-up artistka. Ok, ešte to musíme trošku pomiešať, ale zatiaľ sa mi to páči. Výborne. Som spoko? Som veľmi spoko. Ja ten make-up celkovo baví, aby som kľudne malovala ľudí. Mňa by to strašne bavilo. Zistila som dneska. Som spokojná. Wow. To sú plavky číslo 1. Snáď ma dobre hneď podsvetlo. Takže vôbec sa mi neľudím chvála, nie je to taký zle, jak som čakala. A ideme na druhé plavky. Dobre, a toto je číslo 2. A teda tie sa mi páčia, neviem. No čo vy na to? Takže je 12:30, už máme župan. Pomaly poďme na nástrek. Tu je vlastne hneď vedľa prostor. Tak máme nástrek, ideme s mamou. Vyzerám divne.
Mám svojho radosť, že to je za mnou, usnutá som, snáď som aj dosť tmavá ako na make-up a tak. Dostala som číslo 19, takže snad to je moje šťastné číslo a idem nájsť mamu, ktorú absolútne neviem nájsť. No, už došla aj do my. Ahojte. Naša víťazka. Ukáž nechty. Takéto krásne nechtiky má. Budeme držať palce. Extrémnu postavu má, ty kokos. To je môj vzor. Takáto budem, keď budem po 30-ke. Takže už som našla maminu. Môžeš to otočiť na seba, aby verili. A ideme práve zať plavky. Asi nie, to je asi najlepšie. A pomaly pôjdeme si odpočinúť, láhnuť, lebo som unavená a počkáme do 16:30, tam máme súťaž. Toto sú naše prvé plavky, lepšie to stiahneme na vrchu, ale celkom sa mi páčia. A ešte ideme skúšať naše druhé plavky, číslo 2. Neviem, mamine sa páčia viac tieto aj Andrejke a my sa viac páči tie červené, ale asi dám na nich. Mamina doniesla stoličku, nech si mám kam vyložiť nohy. Tu ležíme, rozhodli sme sa nakoniec s maminou pre červené, lebo... Prečo, mami? Lebo v týchto svieti aj raketa. Tak. Už tu máme Dominiku. Aké máš dojmy? Dojmy super. Ide to vyhrať. Teším sa. Aj jasne ty. Ty kokos, aké tehly. So. Mädels. Ideme čakať Dominiku akorát. Áno, Dominika! Gostoso chacoalhando essa bunda, bate, bate, bate. No, za takých 15 minút nás to čaká, už sme tu pumpovali, mami nám pomáha, Andrejka tu leží, odpočíva, užívame si kľud ešte kým je. A som celkom nervózna, je to dosť báb, myslím, že ale 7-8, možno 10, neviem. A budeme tu do 18. Ideme na stage, už sa tam chystám, tak... Takže ja sa s vami lúčim a máme nájsť tačiť. Ahojte. Karinka! Karin. Anna. Kari, perfekt. Nummer 22, Victoria. Karinka! Und Nummer 26. Eine Vierteldrehung nach rechts. Vierteldrehung nach rechts. Kari, perfekt. Láska moja, perfektné. Ďakujem pekne. Joj, bože môj. No, máme to za sebou, mám z toho veľkú radosť, bolo to úžasné. Bolí ma chrbát, lebo dlho som nepauzovala, ale ďakujem moc za podporu. Maminka tam bola úplne úžasná, ona furt kričala a mám z toho veľkú radosť. Uvidíme. Kávičku, lebo musíme zapiť ten ťažký náročný deň a ešte 2 hodiny cesty domov. Takže dobrú chuť. 26, Silber Lisa, 27 Lisa Wagner. Platz Nummer 20, Katja Penner. Maria Libanet. Auf dem zweiten Platz und somit Silber die Nummer 21, Anna Beloschitz.
und Competitor of the Year, extra aus der Slowakei angereist, Nummer 19, Karin Belojova. Zusätzlich zu den 500 €. Anna-Maria Lieberneck, Nummer 21 Anna Beloschitz und Nummer 19 Karin Belojova. Láska moja zlatá. Je to doma, ja tomu neverím, je to doma. Ďakujem za túto príležitosť, veľmi ďakujem. Ďakujem. Je to tam. Veľká ďakujem. Už hotovo, furt tomu neverím. Máme to doma, mama išla znova fajčiť, ale nevadí. Ja mám z toho strašnú radosť, neskutočne ďakujem za túto príležitosť a neverila som tomu. Naozaj, baby boli krásne a nemyslela som si, že budem prvá. Ozaj, čakala som hocičo, ale prvé miesto nie. Moc ďakujem a... Ešte sme tu dostali takéto dve flaštičky. Dobre, ideme sa prezlieť a skočíme niekam sa najesť, možno ideme na tú afterparty, však už je 19 hodín a ideme domov. Ideme pozrieť na tú afterparty a pôjdeme sa najesť. No, našli sme afterparty, sú to, neviem čo, a ideme donútra, že? Máme tu naše kolizéru, babi, zoberte si a štríneme si. Dneska to vyšlo. A sme tu sami, ukáž? Takže dneska je VIP. 8:45, snáď ma je vidno a už ideme domov. Každopádne nakoniec tú reštiku bohužiaľ nestihneme, takže skočíme len na toaletu, niekam na pumpu a sme celkom unavení, takže doma sa nabapáme a láhneme a poďme spať. Spakovali sme a sme v Seredi, máme tu aj naše výhry, tašky máme. Čaute. Má podpora, kupujem jedlo, takže veľká podpora a tento mi robí zmrzku najlepšiu na svete. Detko, presne tak. Takže veľká vďaka mojej rodine hlavne. Majte ju radi, milujte svoju rodinu a dávajte im pozor. Už sme vo svojom, už sme doma, vyzerám ako keby som došla z Ibizy alebo ja neviem. Každopádne ideme sa osprchovať. 12 hodín. Toto si nevšimajte, ale pol hodina utrpenia za mnou. Dali sme to nejako dole s maminou. Forma by bola ešte stále super. Neskutočne mám radosť z toho a neviem si to nejako uvedomiť, ani to strebať. Každopádne ideme sa konečne napapať na nejaké prvé jedlo dňa, doslova do písmena. Aliašská treska a šalát, ktorý mi detko spravil, veľmi ďakujem. Detko je úplne úžasný človek, ktorý ma furt podporuje. Jajha. Máme to trošku okorenené a máme tam aj nejaký kečup a tak, takže mňam. A poďme papať. Už sa teším na môj šalátik. Mám to je okorenené, takže to bude trošku štípať. A veľmi sa na to teším. A poďme sa nájsť, dobrú chuť. Aj mäso tu mám, konečne mám mäso, jej! Druhé jedlo dňa je malinová zmrzlina s proteínom, takže veľmi sa teším. Samozrejme, detko mi ju spravil, lebo detko je úplne úžasný človek. Zaslúžená odmena, mňam, naozaj dobrá. Detko vie, naozaj veľmi ďakujem, že mám takú rodinu a takú podporu, lebo keď vás pod tým pódium niekto čaká, tak je to oveľa lepšie. Oveľa. Sama by som nemala takú radosť. Dámy a páni, už je 14. nedela a včera som sa s vami zabudla rozlúčiť, čo ma veľmi mrzí, takže sa rozlúčim dneska aj, lebo včera som sa už len prejedla, lahla a zaspala. Takže ako ste videli, stále na to vyšlo, ja tomu neverím, Pane Bože, mám z toho ešte stále radosť a Pane Bože, čím som z toho zaslúžila, nebola som tam naozaj asi ani moc najviac vyrysovaná, ani asi najkrajšia, ani ja neviem. Pane Bože, a som ešte do Slovenska na rakúskej súťaži, Pane Bože.
Čau. Asi takto o mesiac v Banskej Bystrici, lebo tam idem z ICN-ko, aj keď nechcem si pokaziť takúto radosť. A viem, že si ju tam pokazím, lebo tam inak hodnotia, ale už som zaplatila stupenku, ja sprostá, pardon. Ale vravím, mám z toho veľkú radosť, bola som s maminou, bola som s Andrejkou, mali sme takú babskú jazdu, užili sme si to, spoznala som nových ľudí, videla som Dominiku, mama s tou súťažou oboznámila, Domi, tebe je najväčšia vďaka. No a teda ďakujem samej sebe, lebo však Pane Bože som v tom fitku furt. Aj dneska idem do roboty. Nevadí. Takže ďakujem, že ste so mnou boli celú túto krásnu dlhú cestu a vidíme sa o mesiac. Snáď. Tak všetko vyjde. Tak čaute. Pekný deň.